Čaute ľudia, trošku nezvyčajné, lebo Romanko to dneska vzdáva. Sme vo vlaku v uličke pri Hajzeloch, ideme 150 km domov. A tu sme všetci. Veľký. Mohyla. Odovzdávam slovo Romexovi. Čo ja mám natáčať? Čo robí ten vlog? Hej. Mohli sme my cestovať do Bratislava. Vlak najebaný plných ľudí. Pozrite. Ľudia, usmejte sa, ste vo vlaku. Budete na YouTube, vy kokoti. Tyši ma nepočujú, ale aha. Golajničky. Všetci tu sa vyhývajú kamere, ale ja s nimi vyjebem. Kde je henten? Henten zás maniačí. Jasné, Surfa Game. Počkaj, toto kýve trochu. Rado, usmej sa. Šiška. No a všetkým jebalo, lebo však išli do Bratislavy, tak si mysleli, že je stretnú joga. Nerob v vlogu tieto tvoje priebané ksichty. Aké? Dito, jak sa kúkáš, jak do zrkadla, jak je vzutý. Čupakabra závidí. On nevidí do Zle kamery. tebe. Ty kokot, pozrite. A sme tu celkom dobré zloženie. Toto je väčšina triedy. Zapaj. No tak dobre, ľúčim sa s vami, čaute. Pozdravte, všetci pozdravte. Pozdravte, hej. Ahoj! Ten vyjebaný kokot!